do gate, keď došijem. A ja som na to raz zabudla a ja som sa oprela o tú ihlu a asi takto som si zapichla ihlu do nohy. A ja som si už zašla gate do cosplayu? Čo? Už si sa aj zašla gate? Áno. dáte pod prsenku, prsty. Všetko, áno. A ešte si dám špendiky do úst. Áno. Špendiky do úst, prosím vás opatrne, lebo potom... A ja potom počas ani zabudnem. Áno, ja si zvyknem netrafiť. Alebo, no. To ja radšej neriskujem. Ale teraz, keď som na mňa išla, tak pozerám, niečo ma tu pichá, že špendlí. A na posteli to je najlepšie. To je ja mám špendlíky všade. A momentálne, keď sa prejdete po našom byte, všade sú perly a kamienky. Oni sú všade. Ja neviem, jak tam dostali, ale sú všade. Áno, tie perly. Akože ja som perly navliekala iba v mojej izbe. Oni sú všade. Takže máme byty prepojené a oni sú proste úplne na opačnej strane. To je katastrofa. Zebe, a ty máš nejakú... Máš nejaké špendlíky? To tiež? Našťastie. Ale ja petujem. Takže. Špeciálne techniky sa podľa mňa asi prešli všetky. Ja počkaj, ja som ešte špeciálnym skillom. Naučite sa robiť veci ako šitie podľa hmatu, šitie v zrkadle, šitie na tele, samozrejme to akože z tých základných, šitie na chrbte. A zistite si, že vaša ruka sa dá ochnúť do poloh, ktoré si sníte. Aká je to krek, telo a podobne. No potom, ešte keď je tak tesne pred nejakým konom, tak ešte zistíte, že vlastne nepotrebujete spať, jesť ani piť. Sem tam ani dýchať. Potom z vás ten cosplay popadá. A potom, keď si raz dáte ten cosplay zo seba dole, zistíte, že za chvíľku si zomriete. Ja som tak včera došla ako doktor, nohavice, ktoré mi boli tak ako furt mi padajú, to je hrozné. No že, ja som schudla, no tak to teraz si môžem dovoliť spraviť ten cosplay. Takže niečo si tam našla v tom nejaké pozitívum. Ale už ma pár ľudí tu tak zastavilo, že som nejaká bledá. To nie, nemám sa rád raká. To je v poriadku, cosplay som stihla. U nás je špeciálne techniky. Smrda po celom dome. Takže chémia je všade momentálne. Ja ty sa naučila teda dosť veľa techník, lebo ty máš vždy nejakú špeciálnu technológiu. Skúšam nové veci. No, väčšinou. Nikdy nerobím, skoro nikdy nerobím s tou istou technikou. Dobre, a týmto technikám. Dosť času teda ľudia hľadajú návody na internete. Kto už hľadal niekedy návod na internete? A kto našiel dobrý návod na internete? No, vidíte, super. Dobre, hľadáte vy, dajte sa s internetom, teraz začneme odzadu, takže veľmi začnem teraz ty. A čo? Chceme dať osobne. Či hľadáš niekedy návody na internete, alebo či sa radíš s internetom, to je také... Skoro vždy. Google? Skoro vždy. Google? Kvôli tomu, že sú nové, tak kvôli tomu. Lebo takto málo vecí ma napadne v hlave, že by som fakt, že by som niečo zbadala a že áno, že to skúsim. Stane sa to, ale väčšinou všetko pochytím z internetu. Takže sami tutoriály a také veci. Tiež internet, alebo sem tam také tie náhle osvietenia, alebo priamo sa opýtať niekoho, čo ako vyrobil si najlepšie. Vymieňať si vzájomne tie skúsenosti. Akože mňa to najviac baví vymýšľať, že jak to spraviť, ale mňa strašne baví si čítať tutoriály, ale nie ani tak, že toto potrebujem spraviť, nájdem si tutoriály, ja si proste iba tak hľadám tutoriály a pozerám si ich a proste pochytáš z toho tie techniky a potom sa to dá použiť na hocičo iné. Takže ja to nehľadám ani tak, že potrebujem spraviť to a to, tak si nájdem na to tutoriály. Proste keď sa niekedy nudím, tak si dám vyhľadať tutoriály a len tak si ich čítam a to sa proste... Vieš, že potom tá a tá technika existuje, takže ju vieš využiť. No ja tiež tak nejak fungujem podobne, ale je to taký menší zádrh, ale tie tutoriály sú väčšinou po anglicky. A jednak, že materiály sa volajú ináč, jednak, že všetky sa po nezoženú, takže oni sú síce užitočné, ale len do istej miery. Musíte vlastne aj, teda musíš aj hľadať alternatívy, hej, improvizovať, pardon. Áno, ale pomôžu tie tutoriály. Minimálne ti dajú taký impuls nejaký, alebo ťa posunú tým správnym smerom. Ja by som sa chcel spýtať, na aké stránky teda sú to tutoriály? Vieš čo, Google. Na Google. No, ja na DeviantArt hľadám, alebo je taká jedna stránka, že cosplaytutorials.com a tam máš všetko. Tam to majú rozdelené normálne, že akože keď chceš meče, tak tam sú akože vypísané. Ešte aj cosplay.com taká veľká bola. No, ale tam je fórum, akože na tej druhej.
No oni majú na Cosplayko majú fórum a tam sa môžeš opýtať a oni ti poradia, ale akože čo je to Cosplay Tutorials, tak oni tam majú normálne, že menu podľa ABCD a tam máš napísané, že sukne, meče, okuliare, svetielka a proste podľa toho, čo chceš, si môžeš nájsť tutoriál. Myslím, že či to Cosplay Tutorials nie je nejaká podstránka toho cosplayu. Oni tam, není, ale oni tam zbierajú proste tutoriály od všadiaľ, takže tam máš proste tutoriály z DeviantArtu, keď sú na nejakom fóre na cosplaykom, tak tam proste všetko máš na kope. Ale takúto Google to istí. A inak tiež s tým materiálom, že človek si napríklad niektorý materiál obľúbi a potom by z neho najradšej vyrobil všetko a nemožné. Mne sa tomto strašne páčil Leonidas, ktorý úplne všade chválil sadrové obvezy. A sadrové obvezy. To bolo úplne epické. Mne sa to strašne páčilo. Ja som na to veľmi podobne s dekoračnou penou. A to bolo, ja som si našla tutoriál na Edo Automail na internete a že dobre, japončina znaky nerozumiem. A to si, toto je nejaká dekoračná pena Da Vinci, to by mohlo byť dobré. A potom zistím, foamboard, aha, to je to isté. Takže tak úplne tak náhodou som na to tak natrafila. No, ja keď som zistila, že dekoračná pena chce byť craft foam, tak ty kokso. Lebo ja som tak došla do toho obchodu, že prosím vás, že máte takú, ja neviem, nejaká to je taká pena, oni, čo? Nie, čo? Nie, potom som tam chvíľku prešla a našla som to tam za prvým rohom, tak... Ako v najlepšej obchode, ináč keď prídeš za nejakým predávačom a zase ťa spýta takú osudovú otázku, a na čo to potrebujete? To viete, idem si šať sukňu. Úplne najlepšie, keďže žena, alebo teda dievča, že v mojom veku vojde do Balmaxu. Všetci pracovníci pohľadí na mňa a hrnúť. Ja som tam posledné dni chodila fakt, že každý tretí deň. Oni sa už naučili, že ja viem, čo kde je, netreba nič hovoriť. My máme v dome také farby, laky, a vždy, keď tam dojdem, oni na mňa pozerajú jak na mimozemšťana. Čo to Lenta chce? Vieš, tá určite ani nevie, že sem vošla. A ja sa tam tak pôjdem, zoberiem si chemopered, zoberiem si láko, odídem. že už niekedy človek je unavený z toho vysvetľovania, že čo je to cosplay, tak to skráti na osudovú vetu na divadlo. V tomto sa mi páči Dominika, tak ona takto chodí akože do nejakej galantérky a hovorila furt, že na divadlo a tá predavačka si nejak z toho dala dokopy, že ona je kostýmérka u Bagara. Tak ona, myslím, že tuším nechala v tom nejak to nerozprávala. Oni obyčajne nevedia. A kam chodíš na školu? Dobre. Materiálových nákupov, tak jedna otázka je, že otázka peňazí. Oddaný cosplayer dá všetko na ten cosplayer. Áno, aj obličky, aj dušu. Všetko. Viete, koľko vecí by som si mohla kúpiť? Čo ja by som mohla mať, keby som nerobila cosplaye? Vlastne víčko. Všetko. Zem by som vlastnila. Víš čo, ja mám jedného dňa, teda všetky sme boli za šaty a moje mangy a kúpim si barák. Ja mám také, že vždy keď sa dostaneme že k sube 30, 50 alebo 80 eur, tak si už ďalej radšej nechcem počítať, koľko ma ten cosplay vyjde. Ale teraz som si to počítala a ja som bola tak zo seba zhrozená, že ja som mala normálny stres sama zo seba. A som si preboha, ja som mohla ísť do školy na ten výlet, objednátok a takéto. Pozri, na výhoda je cosplay, lebo cosplayeri väčšinou nepijú a nefajčia, nedrogujú, pretože... Lebo nemajú na to peniaze. Ja keď si proste niekedy po cosplayi spočítam, robím tu chyba, spočítam si, koľko sa to vyhodila, nikdy nechápem, kde som tie peniaze vzala. Presne. Ja nikdy to nespočítavajte. To je najväčšia chyba, ja som Ja som zlá, si až odkladala to chcem lístky vedieť. tento rok. Ale nepočítavajte žiadny koníček. 500 eur. Ja som chytila zo seba pri tomto cosplayi depresiu, keď som zistila, koľko som minula, že keď vidíš, že šetrím, čo všetko som už za to mohla mať. Potom prídu rodičia a sa spýtajú ťa, a kedy si nájdeš normálnu robotu konečne? Tak u nás sa to nestane. Tak ty ešte máš čas, vieš, aj tak, hej, ty si ešte mladúka, ale ja už ťahám na veľa. Takže ja už ťahám na hádky doma, že kedy už začneš robiť normálne veci a začneš sa baviť v
ako... Pristala Tardis. To Dragonovi. Ja nohy využívam ako... Pardon, Peti, chcela som... Ja som sa chcela spýtať potom,